Takto sme zvýšili návštevnosť webu nášho klienta vďaka blogovej stratégii. Priniesli sme mu 15 objednávok položenia zámkovej dlažby za 3 mesiace v hodnote cca 30 000 eur. Toto sú 3 výhody blogu na e-shope. Blog je geniálna obsahová stratégia, pretože umožňuje cieliť na kľúčové slová, ktoré by bolo ťažké uplatniť na produktových stránkach. A tým dokážete rapídne zvýšiť návštevnosť vášho e-shopu. Každý nový článok je šanca byť viac videný. Kvalitný obsah ukazuje, že svojmu odvetviu rozumiete. Čitateľ sa postupne začne spoliehať na váš blog ako na zdroj dôveryhodných a odborných informácií. A to zvyšuje šancu, že pri nákupe si vyberie práve vás. Čiže každý článok je šanca byť viac dôveryhodný a relevantný. Články môžu obsahovať prelinkovanie na konkrétne produkty alebo kategórie, čo prirodzene podporí predaj. Navyše blog odpovedá zákazníkom na ich otázky, ktoré majú pred samotným nákupom, čo odstraňuje všetky bariéry k tomu, aby nakúpili.